Rok 1965 sa písal, keď malý Mižu sa na svet pýtal. Každý hneď tušil, že najmladší z domu vie narobiť neplechu a tak veru bolo tomu. Za života stihol veľa, futbal, lyže bol jak strela, lúče reflektorov a kamery, 14 za stolom či frajeri. Neboli veci, pre ktoré mal maniere, alebo si staval bariéry. Do futbalky si rád kopol isto, aj by trénerom ho bavilo zaisto. Kopec mladých športom vychoval, veľa skúseností v nich zanechal. Zámok je jeho rodná zem, aj keď odišiel, vždy sa vrátil sem. Študovať techniku sa mu ráčilo, preto cestovať do Košíc sa mu páčilo. Aj po škole ho tam rado táca, by nie, keď na víno braní mu to Ferko vždy rád opláca. Po svete už veľa pochodil, no vždy sa vrátil tam, kde sa narodil, na miesto, kde začal a kde ho rodina stále čaká. S Majkou, východňárkou, to ťahne už 37 rokov. Svetu spolu dve deti dali a patrične ich vychovali. No na pozore sa vždy má, keď Surko jeho priestor zaberá. Už 3/4 života behá, čo to dá. Gely, obezy, masce sú súčasťou jeho života. Aj keď 42 kilometrov pre neho ľahký je, už zajsť pešo na vínko až tak nie. Rokmi tuším, hlavne to len sluch ho máta, 60-ku zdolal, no stovka láka. To je to číslo, čo ho toho roku čaká, pomyselná maratónska latka. Na vek všetky naladil, z Košíc výzvu robil. Rišo, Mišo, Iva, Maťa, Majka, už nám všetkým vlaje tímová vlajka. Michal dnes 60-ku slávi, pripíja rodina, priatelia s nami. Nech si všetci nažívame dlho v zdraví, lebo s tebou, Miško, je život vždy hravý. Miško, Mižu, Miňo, 60 odbilo, ale ide sa ďalej, tak na teba a nalej. Preto pripíme si, deci, nech zdraví sme všetci.